Vítam vás na palube mojej bielej loďky Volvo C70 druhej generácie. Jej story už určite poznáte, je to veľmi zaujímavý príbeh. Ak ste ho nevideli, tak si určite pozrite video, ako som vlastne došiel k tomuto autu, ako som ho hľadal. No, naozaj splnil som si automobilový sen. No ale vy už určite vidíte, že jazdím bez strechy. Mám síce na sebe ešte takúto ľahkú bundu, a to znamená jedno jediné. Zima nám už odišla do večných lovišť. Auto si zaslúži trochu lásky. Aj tej vizuálnej, ale aj tej technickej. Takže najprv som sa rozhodol ho trošku skrášliť a pripraviť na sezónu. A práve preto som vyštartoval do Záhorskej Bystrice, do Bystric Car Wash and Detailing, kde sa o neho postarajú, pretože kabrioletov robia na tony. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Tak a sme na mieste. Hádajte kde? V Bystric. A vy už viete, čo bude následovať, pretože toto je Mišo. Ahoj. Ahoj, čauko, servus. Čau, čau. Servus, ahoj. No poď sa pozrieť na ten môj zázrak, čo som si Je to červený? doniesol. Toto nie, to, čo mi robí radosť, toto Aha, biele. dobre, toto biele, dobre, super. A ty máš aj rád značku Volvo. Samozrejme, jasné, to s radosťou. Inak to už ste na Volant TV videli, toto krásne Volvo. Takže poďme, začníme. No poďme sa pozrieť, máš mušky. No a toto je ináč jeden z problémov na tomto aute. Neviem, či kvôli dizajnu alebo čomu. Na prednej časti sa mi strašne držia tie muchy a aj vapkou som to skúšal dávať dolu a nič. Musíš chodiť pomalšie. OK, tak skúsim Alebo do 50. keď na aute máš nejakú keramiku, alebo fóliu, alebo vosk, tak tie mušky sa ti až tak nelepia do toho laku. Hej, čiže je možné, že keď je to ošetrené, tak ani sa nebudú lepiť, aj sa budú ľahšie dávať vapkou. Budú sa dávať ľahšie dole. OK, no. Akože lepiť sa ti nalepia, lebo však to je rýchlosťou, ale keď tam máš nejakú ochranu, hovorím, keramiku, vosk, aj keby obyčajný silen, tak tá mucha sa tiež tak nezalepí do toho laku. Hej. A umie to pravidelnejšie, aspoň tie mušky. Hej, no OK, no lebo to isté vlastne vidíme aj na späťákoch, presne na tých exponovaných Áno, jasné. miestach. Je to, Vidím, že začala jar, áno, máš pel všade. hej, no ten tam je, akože poctivo. Ináč je to taký neduch tých kabrioletov, že ako náhle otvoríš strechu, tak ten neporiadok máš aj vnútri. Áno, na hlave. No a na prístrojke a všade. Káš vnútri. Vnútri to vyzerá v pohode. Akože máš špinavé, ochytané, ale nie je to žiadna katastrofa. Páči sa mi, že na ten vek a kilometre sedačky sú ako nové. No hlavne nie sú kožené, čo u mňa obrovská výhra. Hlavne v kabriolete, akože otvoríš strechu a sa uvaríš. Tým, že vlastne toto je kabriolet, tak je tu jedna vec, ktorú musíme načať, a to je nejaká preventívna ochrana tých tesnení, vlastne čo sú okolo strechy, čo sú všade. Na toto existuje niečo, alebo máte? Samozrejme, na to je prípravok, ktorý to zvláční. Niečo bude taký silnejší na báze silikónu, alebo sú už teraz také tie ekologickejšie bez silikónu. A tie ti tú gumu sprúžnia. To isté, ako máš kožu. Kožu by si mal pravidelne ošetrovať, aby si mal pružnú, aby ti nepraskala. A to isté tie tesnenia, pokiaľ ich neošetruješ, tak vlastne oni ti akoby stvrdnú a vtedy ti praskajú a vtedy ti strácajú tú tesnosť. Čiže oni by sa mali, akože my to hovoríme ľuďom, čo majú kabriolety, že vždy pred sezónou prísť, premazať všetky tieto gumičky, tesnenia. Keď máš platenú strechu, tak tú platenú strechu naimpregnovať, vyčistiť a vtedy ti to vydrží v kondícii celú sezónu. Máme tu aj takúto náletovú špinu, napríklad na prahoch. Ano. To je tiež vec, ktorá veľmi ťažko ide dolu len s čistým takým Hlavne vysokotlakovým pri bielých autách máš tieto hrdzové bodky maličké. To je vzdušná korózia, je to korózia vzdušná a je to plus brzd, ktorá sa ti vlastne lepí na tie autá. Má to každý, len na tých bielých autách to strašne vidno. Okay. Veľa ľudí príde, že mám nové auto a že už mi tak hrzajú, také hrzavé bodky na ňom mám. Hovorím, nie, máte biele auto, na ktorom to proste vidno. OK. A potom ešte ďalšia vec. Neviem, aká je tu zmes platničiek na tomto aute, ale toto je samozrejme jedna z vecí, ktorú budem meniť, kotúče platničky. Strašne špinia tieto veci, disky. Aj napriek tomu, že nedávno som to opláchol, umyl, znova to tam mám. Existuje nejaká finta na to? Existuje finta na to špinenie, ani nie, to hovoríš ty, že vymeniť platničky, ale vieme zase dať keramiku na kolesa, ktorá keby zakonzervuje tie disky a iba ich stačí pomalu uplachnúť. Oni sa budú menej špiniť trošku, ale hlavne ich ľahšie umieš.
Okay, no. Hlavne veľa ľudí to hovorí, ktorí majú černé disky, tak tie černé disky sa oleje viac vžírajú do seba, tá špina. Áno. Veľa ľudí sa tam to čuduje, že či keramiku na kolese na čo, ale vidíme to na autách, že je to lepšie. A samozrejme trochu preleštíme, lebo vidíte už také tie vlásočnice, na to vidíš a také tie kruhy. Či to vidíte na kamere. Ale celkovo, ako by si zhodnotil ten stav, tak to aspoň vizuálne, keď Vizuálne sa na to je veľmi pekné. Ako na tie kilometre, keďže ešte si odmeráme, či nie je náhodou lakované, ale pokiaľ by nebolo lakované, tak to auto vyzerá na ten svoj vek a kilometre veľmi pekne. Ale my som zvedavý na ten konečný výsledok, keď si porovnáme tento pôvodný stav s tým, čo vzíde z toho. To dúfam. Teraz použijeme ten odželezovač, odstraňovač vyletých častí z vozidla, to je zbrzd, vzdušná korózia a podobne. A ako na to narazí na to železo, tak to červenie, to uvidím za chvíľučku, čo to spraví. Či máš to auto dekontaminované vôbec. No pozri sa, Peťo, dali ti na tvoje auto biele a ako na to chytilo kontamináciu, tak to červenie. Vidíš, aké ho máš krásne. To je brutál. Veľa ľudí napríklad dobre, toto auto je jazdené, takže to bolo čakateľné, že toto urobí. Ale veľakrát nám príde nové auto, ktoré viezli na vlaku, napríklad oproti máme Rangea, ktorý prišiel na oťahovku z predajne ako úplne nové auto. By si povedal, že Čo tam môže byť špinavé? tam môže špinavé, hej? A bolo to dosť obdobné. No a čo sa môže stať, ak by som to nechal vlastne takéto zajdené, ako čo je ten bočný neželaný efekt? Tá železitá špina sa ti vlastne pomaličky vžiera do toho laku, čiže ti ničí lak. Wow, ale toto by som úplne nečakal. Ja som si myslel, že mám snehobiele auto, ale pozrite sa na to, ono je celé komplet takto. No, tak jak si hovoril, že za prednými kolesami, keďže tam asi najviac toho prachu Ako ide. si zabrzdíš, tak vlastne prach vlastne sa ti zapráši na ten bok auta, ak ideš po diaľnici. Wow. Čiže väčšinou tie auto majú hneď za kolesami najviac špinavé a potom presne na riti. Potom to vlastne to auto upláchneme, umieme ho penou a následne dávame ešte odstraňovač asfaltu a organických častí zo stromov, presne tie žlté časti, čo si mal, asfalt a podobné veci. No a vidím, že tuto máme krásnu ukážku práve pod tou lištou, že čo tam ešte vyteká. Áno. No, wow. Vidíš, to je proste, to je... Ten lak, ktorý je túto stred, je viac menej už v pohode, ale presne z tých líšt ti to vlastne teče. A keď si strekneme tieto líšty, tie hrany, ktoré vlastne najviac dosahujú ránu, tak tie, vidíš, keď si všimneš, tak tie sú úplne, že zájdené stále. Toto vyzerá zbraň ako zo Star Wars, takže ideme robiť čo? Ideme ho napeniť. Napeniť. Ako finálne umyť, už máme dekontaminované, máme odstranené železo, máme odstranenú asfalt, vzdušnú koróziu, takisto tie organické veci zo stromov. Auto je opláchnuté, ideme si ešte finálne umyť, čiže napeníme ho, nech tá pena zožere zvyšok špiny, opláchne sa šampónom a môžeme ísť do boxu. Ale teraz je tu jedno riziko, ktoré už vidíme odtiaľto, že začínajú vyliezať také tie nedokonalosti. To som ti nechcel povedať, ale áno, už sa objavujú nejaké malé odierky, už som si ich našiel viacej. Objednáme si farbu, niečo vykvapkáme, vyleštíme, bude to dobré. Tak ubehol nejaký čas a ja som sa prišiel pozrieť na to, ako Mišo pokračuje ďalej s autom. Ale myslím si, že už prišiel ten moment, keď sa ide leštiť a teda uvidíme, a čo dokáže z tej bielej vydolovať. Lebo no, na pohľad to môže vyzerať pekne to auto takto umyté, ale no, on má zázračné ruky, tak uvidíme. Vyzerá celkom v pohode, máš nejaké zopár klasických ďobancov z parkoviska, ako No. auto je samozrejme okefované, celkom práš všade možné,
má tu nejaké také malé odierky, ktoré ti budem vedieť farbou kvapnúť. Vlastne ti vraveli, že tieto záhyby sú dosť také zájdené. Áno. Ale tie sa ešte do detailu, aby boli klasicky biele. Túto má také. Joj, to som predtým nevidel. Ale toto vyzerá, že to je povrchová, to je v pohode, tieto veci sa dajú ďobnúť. Takisto si všimne, že všade to auto také zájdené iba. Akože není, že ničené, iba zájdené. Keď sa preleščí, tak to auto bude krásne, jak showroomovka. Túto si mal takú väčšiu bolestku, to už niekto zatieral farbou. Áno, to sa mi priznal bývalý majiteľ, že to je z jedného dňa z parkovania. A netrafil farbu. Tak, Biela jak biela, ne? Biela, sú taká bielitková, ale objednáme originál farbu k tomuto autu a bude to lepšie. Opäť nám prešla nejaká minúta a opäť tu vítam pána na holenie. Ahoj, čauko. A vidím, že ešte si nezačal, alebo respektíve ešte nie je hotová tá hlavná časť, to leštenie, ale pustili sme sa do tejto časti, svetlo. A teraz mi povedz tak laicky, alebo takému laikovi, že prečo by som si vlastne mal dávať nejakú fóliu na svetlo, že na čo je to dobré? Ten plazma od výroby má tú UV vrstvu, ktorá práve tá, čo sa degraduje, a vtedy tie svetlá tak žltnú a aj tá UV vrstva sa vlastne dobucha. Vlastne samozrejme dá zleštiť, keď ju zničíš, a potom buď dať do keramiky, čo je krátkodobá ochrana, že počasie začnú žltnúť, alebo dáš PP fóliu a máš tu veľmi dlhú životnosť. No a to je koľko? Fólia má životnosť 10 rokov, to znamená, že 10 rokov. 10 rokov. A keď náhodou, že ju zničíš od tých kamienkov, tak ju strhneš dole, jak na Formule 1 a dáš novú. Za nás by to malo byť také, my sa snažíme lepiť fólie tým spôsobom, že nie, že ti končia pred hránami a proste reálne ich vidíš, ale snažíme sa tie fólie lepiť tak, že ich zahýbame, aby si tú fóliu vôbec nevnímal. Druhá vlastnosť tej fólie je taká, že je samoregulačná, to znamená, že keď ju poškrabeš pri čistení mušiek alebo nejak už škrabneš do určitej vrstvy, tak vlastne ti sama teplo celí. Naša fólia má aj keramickú vrstvu, to znamená, že mušky sa ti nebudú tak zapekať, bude si tu ľahšie umývať a bude potom pekne voda stekať. Tu máme nášho experta na fólie. Má takú čelenku, keby chodil niekam do jaskyne, ale treba to asi. To je jeho vek a skúsenosti, že už má pomaly holú hlavu. Tak a pochvál sa, že kde sme, na čom sme a ako sa darí. Sme na tom, že dávame ho do jednokroku vzhľadom na čas. Ako dalo by sa to robiť do pekného zrkadla. Keďže máme menej času, tak to dáme jednokrokom, ktorý mu zvyšne lak, čiže vlastne dáme dole ten najväčší boltok, ktorý na ňom je, že to auto je vlastne zodraté až do matna. Čiže dáme ho taký, že bude sem tam ešte nejaká škrabanček, ktorý tam je, ktorý by vedeli ísť dole samozrejme, len vzhľadom na ten čas, ktorý na to máme, tak to dáme do takého, že to auto chytí väčší lesk a nebude také akoby zažltnuté tou špinou, ktorá je na povrchu. Ono je vlastne vidno tie pavučiny, tie hviezdy. Ten lak je vlastne taký jemne zádený, on to vidíš, že to auto je teraz belšie potom, kde sa leštilo. Aký je potom rozdiel z tvojho pohľadu takého profesionálneho detailera, čo sa týka robenia bieleho laku a povedzme nejakého tmavého alebo čierneho? Vieš čo, viac menej to je o tom, že čo tam vidíš, ako tie laky. Samozrejme sú tvrdšie laky, mäkšie laky, Francúzi majú mäkšie laky, Nemci majú tvrdšie laky, čiže vždy si pozrieš, že aký tam je lak, ale čo týka farebnosti, viac menej ti to je jedno. Že viac skôr ide o tom, že čo tam vidíš. Hej. Tým, že máme tie profesionálne svetla, tak tým si to nasvietime a tam meníš farbu svetla, aby si videl, čo je na čiernom laku, čo je na bielom laku. Samozrejme, keď dáš biele auto na slnko von, tak vidíš menej škrabancov ako na čiernom. Keď sa pozeráme na lak Volva versus povedzme nemecká prémia versus taký bežný spotrebák, to Volvo je kde, čo sa týka kvality? Volvo je zhruba niekde v strede asi. Tie laky sú fakt dobré, sú aj kvázi tvrdé, čiže je s tým akože väčšia pracnosť, ale tie laky sú kvalitné. Už momentálne nevieš, čo ti príde, či ti príde Range Rover, či ti príde Mercedes, Bavorák, už tie laky sú na takej horšej kvalite. To hlavne vidíme v tom, že veľa ľudí siaha po PP folii, keďže tie auta sú po malých nájazdoch už dobuchané od kamienkov, čo niekedy nebývali. To znamená, že tie laky sú tenšie, keďže tie automobilky šetria, tak šetria na to laku, ktorý ty ako laik nevidíš, že či ho je hrubý, či je mäkký, či je tvrdý, tak tam ti to uberú trošku a ty to vnímaš až potom, že to auto je dobité skôr ako... Hej, že tá výdrž laku je úplne inde. Hej, výrazne. Preto keď si všimneš, aký bol predtým, tak teraz to auto
pre teba vyzerá jak nové, že tam nevidím ešte veci. Áno, My to samozrejme vidíme, že ešte tu sú nejaké vlásnočnice, tam nejaký ďobanec, ale pre teba to už vyzerá to auto jak nové. Áno. Porovnáme s tým, čo došlo a toto, a ešte keď ho dáme von na ulicu, na slnko, tak to bude úplne iné auto. Iné kafe. No dobre, tak nechám ťa teraz pracovať a my sa vidíme o nejakú tú hodinku, 2, 3, 4, 5, 10, 20. Tak. Áno, presne tak. No ubehlo opäť niekoľko hodín a ja som sa tu motal v okolí, ale nepozeral som na auto, že ako sa má a teraz, no pozrite sa sami. Tá strecha, že je v polke, to asi nie je náhoda, že? To je Transformer, urobili sme ti z Volva Transformera. Akože vyzerá to brutálne toto. No, ale musím ťa pochváliť, že už na prvý pohľad sa to auto... Je lesklejšie, hej? Áno, je bielejšie a hlavne sa aj leskne a keď sa aj pozerám tak úplne, že zblízka, tak je to také hladšie, nevidím tam tie slniečka vyrehotané. No a teraz si sa asi pustil do práve toho, čo nerobí takmer nikto na kabrioletoch alebo roadstroch a to je? To je mazanie týchto gumičiek, ktorých tu je nespočetne veľa, ktoré časom samozrejme na tom slniečku, keď strácajú tú UV ochranu, ktorú v sebe majú, tak sa najprv vysušia a potom časom začnú praskať. A keď začnú praskať alebo tvrdnúť strašne, tak potom tá guma nie je pružná. Môže aj praskať, môže iba svrdnúť a tým potom netesní a môže ti zatekať okolo strechy. Vidíš, že je to proste kvantum. Do tohto keby... Ježišmária, akože to je jak v divadle, vieš? Áno, takže treba ich všetky premazať. A tie gumičky teraz, keď vyzerá, že sú aj mäkké, že stále sú podajné. Áno. Že vyzerajú OK. Tak auto si povedala, že máš po nemeckom dôchodcovi, ktorý to mal v garáži. Tak vyzerá, že naozaj to mal v garáži. A chvála Bohu, tie gumičky sú aj po tých rokoch, že fakt v veľmi dobrej kondícii. Je tam pri tých kabrioletoch, povedzme, že niečo, čo je vyslovene komplikované? Ako toto je CCčko, to znamená, že neimpregnuješ strechu? To nie, toto je taký bežný systém, úplne. Hej, úplne bežný, každé auto má pár drôtikov a pár želiezok a akože normálna vec. To je brutál. Tuto, keď sa pozriete, aké je to komplikované, ako to ťahá všetko. Ježiš, no klobúk dolu pred tými inžiniermi, čo to vymysleli. Keď robíš aj s impregnáciou, to sa bavíme, že aký dlhý čas treba práve keď to impregnuješ celú tú látku? No poviem ti celý proces. Tam sa to auto musí, tá strecha sa musí vyčistiť kefkou a prípravkom, ktorý vlastne na vyčistenie tej platenej strechy. A keď sa vyčistí, musí úplne uschnúť. Keď ju impregnuješ, musí byť úplne suchá. To znamená, že to auto, keď je takto, jak je dneska vonku 20 stupňov Celzia, bavíme sa možno, že 2, 3, 4 hodinky, to vyschne. Potom si to auto celé zabalíme. Je to práce, lebo to musíš pekne si narezať jemne, oblepiť to, aby si to neoprskal. Potom dávaš tú impregnáciu. Dáva sa v 2 vrstvách. Hovorí sa, že lepšie dať 2 vrstvy ako jednu hrubú. Lepšie to trafíš, nastrkáš jednu vrstvu, počkáš hodinku, druhú vrstvu a môžeš jazdiť. Okay, Čiže to je tak, že väčšinou to robíme tak, že to auto je celý deň u nás a počas toho, keď tá strecha schne a podobne, tak sa robí interiéry, vonkajšok a... Čiže si schopný urobiť vlastne za celý deň jedno kompletné cabrio alebo roadster? Dajme tomu, hej, tak. No a keď si budeš svetla, teraz ani nevieš, že kde máš keramiku, kde máš fóliu, lebo presne takto to má vyzerať, že nevnímaš to. Že nevidíš tie rezy, zárezy a odby. Aj to, že to končí skôr, alebo že to niekde prevísa a podobne. Tak to by to malo vyzerať. Kolesa máš pekne strieborné už, gumy natreté. To sú jak nové, no. Aj tak za chvíľu budeme ísť, ale vyzerá to... Strekli sme ti aj vlastne podvozok vonku, čo máme ten špeciálny rošt, tak na ňom sme ti aj prebrali celý podvozok, takže auto bude jak nové. Tak sa veľmi teším a za chvíľku vám ukážeme finálny výsledok. A prešlo nám ďalších niekoľko hodín a podľa tohto svetiaceho loga Bystric za mnou už asi tušíte, že máme tu noc. A ja sa chcem pozrieť, ako vyzerá môj nový kabriolet a hlavne, čo sa podarilo a aká je tam obrovská zmena. Takže 3, 2, 1, pozriem sa teraz. Tará! Servus! Sevas. Už som v civile. Ale tak elegantne, pozrite si. Áno, elegantne. Je to model, ale ešte Presne väčší tak. model je za tebou, samozrejme. Presne tak. Môžem ti povedať teraz a bez ohľadu na to, že je belšie. jednak to a jednak úplne vidím, že ten odraz z tej karosérie je úplne iný. Naozaj to pripomína tak nové auto, ale poďme sa baviť na rovinu. Keby sme teraz dali, že úplne detaily, tak je jasné, že to jednokrokové leštenie nie je také dokonalé ako to dvojkrokové. Chýba mu jeden krok a chýba mu jeden deň. Jeden deň, presne. Ale inak, akože... No,
tuto je maslo na hlave mojej, na tejto vlasatej, lebo brutálne sme nemali čas na to tu nechávať auto, ani možnosť viacej dní. A hlavne sme museli počas práce zmáknuť C70 od úplného základného očistenia až po toto. Bolo na to naozaj pár hodín a toto je maximálny možný výsledok. A musím ti povedať, hlavne nás je veľa, takže sme na to robili viacerí. A hlavne niekto chce ísť domov s vetrom vo vlasoch. Áno, teraz už po tme, ale aj tak si to dole strechu, čo chápeme. Ale vyzerá to famózne, naozaj krásne. Toto, vieš, aký budem fešák teraz, keď poviem po meste, odlesky nočných lámp, ježiš, to je romantika. Áno, určite áno. Fú, vlastne pomyslí ti všetky tie zájdence, hrdzové flaky, naletová hrdza, asfalt. Áno. Tu si mal také, že zapečence všelikde, tu si mal niekde ďobky, ktoré sme ti zakvapkali. Auto je vlastne prekeramikové, to dvoročnou keramikou. Okna máš umyté, gumičky sú pekne premazané, to znamená, že už ti to nebude ani vrzgať, ak si spomínal. To si sa priznal, že ti to vrzgá, už ti to nebude vrzgať. Už mi to nebude. To sú takzvané suché gumičky a čisté okná robia vrzganie. Zadok, ty hovoríš, že som ti niečo ukázal, ale už to tu není. Nie je to, áno, tuto sme mali nejaký kas. Dokonca aj v tých rohoch boli, ale už to tam tiež není. Mega. Ešte vlastne jeden tuning príde, SPZ-ku nakoniec nalepíme, lebo prednú sme čo? Nalepili presne tak a mne sa to páči. Keď odpadne už bez nárazníkom. Takže keby ste našli nejaký biely nárazník so značkou, tak je to ono. Áno, tak to som ja. Ale musím povedať, že wow. Tu takisto si mal nejaké ďobance, ktoré zmizli. Ten pán, čo to tu lakoval tým bielitkom, tak to tiež sme trošku zretušovali. Na kancelársky papier, hej. Na kancelársky papier, presne tak. No a pozrite sa na to. Svetlá sú akonové. Doleščíme ho. Áno. Takže teraz sú akonové. Akonové a ochránené fóliou. Tak, jedno, druhé a naozaj nie je tam vidieť absolútne, že by tam bola tá fólia, však to bola aj pointa, tak. Presne. No a samozrejme tuningová značka napevno. Originál bezramová. Originál bezramová od Volva. Joj, tak musím naozaj, že veľkú pochvalu ti dať, vysekať. Vyzerá to nenormálne dobre. A samozrejme ja ďakujem veľmi pekne tuto môjmu kamarátovi Michalovi. Jasné, čaute, ahojte. A nezabudnite si pozrieť aj priamo Bystric Car Wash and Detailing. Už som sa naučil ten názov, je strašne komplikovaný. Nehovoríš Bystric, nehovoríš Bystric s tvrdým, Bystric je super. A Bystric, áno, tak. Myslíš, že Bystric Car Wash and Detailing. Tak, ale celý, 3 slova. 3 slova. OK. A pozrite si to určite na Instagrame, pretože všetky tie tučné autá, husté, ktoré sem chodia, tam aj chalani dávajú. Tak alebo vám ukážeme ešte jedno malé také známe auto, ktoré mám tu skované. Či ho budete poznať, kto im jazdil? Malé, veľké auto. Malé, veľké. Aby ste si nemysleli, že tu robíme iba veľké, drahé Range Rovery a podobne, tak u nás môžete doniesť aj toto. Mr. Bean. Mr. Bean. Ten bol tiež leštený a ten, keď si môžeš pozrieť, tak tento bol leštený, pán ho tu nehal, to znamená, že bol leštený tak, ako sa má, takže tu nenájdeš žiadny škrabanček. Áno, toto je dvojkrokové aj s tým vytrhnutím následnej. A je to proste, že... Takže takto môže vyzerať vaše autičko. Keď tu necháte o ne dlhšie ako Peťo. Tak to by sme mali, dúfam, že sa vám výsledok páči, rovnako ako mne. A teraz je čas na tú technickú údržbu. Auto je síce mega zachovalé, ale už má 15 rokov, už má 190 000 km za sebou, takže aj keď sa nekazí, je treba robiť nejakú tú údržbu. No a práve preto som skočil do Intercarsu, kde majú veľmi veľa náhradných dielov na toto auto, jednak originály, jednak druhovýrobu a majú až takú širokú ponuku, že vy si vlastne dokážete vybrať jednak medzi rôznymi kvalitami, cenami, značkami, v zásade čokoľvek. A na toto auto kúpiť veci skutočne nie je problém. Niektoré sú unikátne, pretože C70 je aj v rámci portfólia Volva unikátna, ale ten podvozok má spoločný s Focusom druhej generácie, takže naozaj problém tu skutočne nie je. Takže nakúpil som filtre, oleje, brzdy, remene a všetky takéto veci. No a potom som sa vydal urobiť si takúto údržbu. Ďalšia vec, na ktorú som sa musel vrhnúť, boli brzdy. Už keď som priniesol toto auto, tak na tej úvodnej STKčke mi technik hovorí, že síce fungujú, spĺňajú všetky tie limity, ale veľmi sa k ním blížia.
Takže preventívne som sa rozhodol, že tie brzdy vymením na komplet. To znamená, že kotúče aj dosky na všetkých 4 kolesách. Podotýkam, brzdy naozaj fungovali pocitovo veľmi dobre. Netriasli, nevedli, jednoducho fakt bez problémov, ale ja som si povedal, že už je čas to preventívne spraviť a tak som to spravil. Problém však nastal, keď som hľadal nejaký servis, ktorý by ma expresne vedel zobrať. Všade boli dlhé čakacie lehoty, no ale našťastie našiel som jeden v bratislavskej Dúbravke, no a sem som zavítal. Keď som v Intercars katalógu hľadal nejaké brzdy, tak s pomocou primacieho technika sme si vytipovali také tie lepšie brzdy a mal som takú požiadavku, že dajte mi športové. Takže vybrali sme také, je to táto značka, majú na sebe takú drážku, takže to aj pekne vyzerá cez to koleso 18-palcové. Veľmi dobré je, že kombinácia týchto platničiek a tohto kotúča nešpiní, nepískajú a bál som sa, že vďaka tej drážke, že budú trocha hlučnejšie, ale ani to sa nakoniec nepotvrdilo, takže po prejdení pár 100 km môžem povedať, že bola to veľmi dobrá voľba. No a čo ma čaká najbližšie? Opäť preventívne budem meniť tlmiče na tomto aute, pretože už majú nejaké kilometre, sú podľa všetkého ešte pôvodné. Netestoval som ich, sa priznám, ale zistil som, že napríklad Bilstein robí kompletné sady na toto auto, aj ako náhradu originálu a potom za zhruba dvojnásobnú sumu robí už potom také tie športové. Nie som úplne presvedčený, že chcem zrovna tie športové, pretože C70 je sama o sebe taká už dosť tuhá. A či by som to ešte viacej chcel uťahovať, no neviem. Uvidím, toto si musím premyslieť, ale v každom prípade obidva typy majú priamo v Intercars, takže tam to budem brať a majú tam dokonca aj set športových pružín. Ako sa rozhodnem, to uvidím v najbližšom období. Zatiaľ si budem užívať túto C70, lebo ja som z tohto auta absolútne nadšený. Fakt, že skvelá voľba a čím viacej s týmto autom jazdím, čím viacej kilometrov hltám, tak som presvedčený o tom, že to bola fantastická kúpa. Ak zvažujete C70, tak jednoznačne môžem odporúčať. Samozrejme, vy si dobre pozrite a skontrolujte, či funguje strecha, lebo tam sa obávam, že náhradné diely budú asi len originál Volvo a hlavne teraz, čo viem z prvej ruky od kamaráta, ktorého týmto pozdravujem, ak sa vám tá strecha pokazí, nie je ľahké nájsť špecialistu, ktorý to dokáže opraviť. Takže pozor na to. Idem si užívať teda krásne počasie, keď slnko nám nesvietí, ale nie je ani 20 stupňov, takže možno také ideálne kombo, ani nefúka a na to prtkanie si s vetrom vo vlasoch, tak na toto som si zvykol veľmi, veľmi rýchlo. Takže ďakujem veľmi pekne za pozretie tohto videa, no a vidíme sa niekedy pri pokračovaní s touto C70 alebo pri nejakom roadstripe, ktorý samozrejme plánujem s týmto autom. Ideálne by bolo, keby sa ku mne vedeli pripojiť nejaký ďalší kabriolet. Uvidíme, ako to všetko zmanéžujeme. V každom prípade auto si budem maximálne užívať aj počas tejto sezóny. A ten úsmev, to som celý ja. Takže vidíme sa. Ahojte.